Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level protinosci. Nájdi svoju antidušu a znič ju. Ciele, čarodej musí zomrieť. Sparuj lukostrelcov s ich protinoscami. Protinožec je nepriateľ s obrateným menom. Ak porazí všetkých nepriateľov, príde na rad čarodej. Pozrieme si, ako vyzerajú tie mená protinoscov. Tak tu máme nášho lukostrelca menom Robin. A jeho protinožec bude mať meno Nibor. We cannot linger. We cannot linger. Blood has been spilled this night. Blood has been spilled this night. Something draws near. Blood has been spilled this night. Something draws near. Takže k tomuto lukostrelcovi je protinožec. Tento lukostrelec. No ako to zistíme? Pomocou programu. Na riadku 8 začína definícia funkcie, ktorá zisťuje, či sú zadané parametre protipoly, či sú to protinosci. Takže má dva parametre. Prvá jednotka, druhá jednotka. V našom prípade to bude lukostrelec náš a lukostrelec na strane ogrov. Pripravíme si reťazec. Na začiatku bude prázdny, do ktorého budeme postupne ukladať písmena od konca tej prvej jednotky. Preto budeme prechádzať to prvou jednotkou od konca a index posledného písmena získame tak, že si zistíme dĺžku mena tej jednotky a odčítame 1. Pretože polia aj reťazce sú číslované od 0, takže posledné písmeno bude mať index 1 menší ako je dĺžka reťazca. Pôjdeme smerom dozadu, preto dáme minus 1 a chceme sa dostať až po 0. Už zo známeho dôvodu, z toho ako funguje tá funkcia range, musíme tu dať index minus 1. Čím sa dostaneme po tú 0, každé to písmeno si uložíme do toho obrateného reťazca a pridáme už to, čo tam bolo. Takže na začiatku, ak si zoberieme to meno Robin, tak si to môžeme dať niekde tu ako komentár. Takže máme meno Robin. Môžeme si tam dať aj tie indexy hneď pod to. Tiež tu dáme komentár. Takže index 0, 1, 2, 3, 4. Dĺžka reťazca je 5, ale posledný index je dĺžka reťazca minus 1, 4. To je toto. Ideme smerom k 0. indexu, preto minus 1. A chceme, aby to skončilo pri indexe 0, preto musíme dať minus 1. Pretože funkcia range nám dáva čísla ako keby v intervale, ktorý je správa otvorený. Takže sa dostaneme po 0. Hovorím intervale, ale sú to prirodzené čísla. Táto funkcia range nám dáva teda čísla 4, 3, 2, 1 a 0. Začíname s indexom 4. Do prázdneho reťazca pridáme písmeno N. Ideme naspäť, index klesne na 3. Na indexe 3 je písmeno I. Do obráteného reťazca dáme to, čo tam už bolo, je tam N a pridáme I. Index znova klesne už na 2. Na dvojke máme B. Ďalšie klesnutie je jednotka. Index jednotka je O. A nakoniec index 0, to je R. Tým získame
obrátený reťazec. Nibor. No a potom budeme porovnávať meno tej druhej jednotky. V našom prípade je to Nibor. Obrátili sme meno prvej jednotky. Nibor sa rovná Niborovi. Takže tento return nám vráti v tomto prípade pravdu. Na riadku 15 si nájdeme pole priateľov, na riadku 16 si nájdeme pole nepriateľov. Najskôr budeme prechádzať polom priateľov pre priateľa v poli priateľov. Ku každému priateľovi budeme hľadať jeho protinosca, a to tak, že budeme postupne porovnávať napríklad tohto priateľa s ostatnými lukostrelcami, až dokiaľ nenatrafíme na protinosca. A tak to bude pokračovať aj pre druhého priateľa. Budeme porovnávať s lukostrelcami ostatnými, až pokiaľ natrafíme opäť na zhodu. Teraz ideme prechádzať polom tých nepriateľov. Pre každú dvojicu priateľ, nepriateľ, budeme zisťovať, či to náhodou nie sú protinosci. Ak sú to, tak pošleme toho lukostreleca k tomu protinoscovi, keď príde na jeho miesto, tým ho zničí. Takže ak, a zavoláme tú funkciu, ktorá nám zisťuje protinoscov, to je táto funkcia. Ak nám vráti pravdu pre danú dvojicu priateľ, nepriateľ, tak pošleme nášho priateľa dali sme mu len meno F na miesto pozície toho nepriateľa. No a môžeme tento vnútorný cyklus aj prerušiť, keďže sme už k danému priateľovi našli protinosca, tak nemá zmysel hľadať ďalej. Aspoň urýchlíme program, tak môžeme dať break. No a potom nakoniec zaútočíme na čarodeja. Takže musíme si nájsť nepriateľa podľa typu. Ideme hľadať čarodeja. No a nesmieme zabudnúť, ako sa nám to stalo v minulej lekcii, nájsť prvý prvok tohto pola, pretože táto metóda vracia pole. Tak nájdeme prvý prvok pola, a pokiaľ bude zdravie toho prvého prvku pola, čiže zdravie prvého čarodeja, väčšie ako 0, tak budeme na neho útočiť. Tak lukostrelci našli svojich protinoscov. Blood has been spilled this night.